Ahojte. Je zaujímavé, že doposiaľ ma nikto neoslovil s tým, že by potreboval pomôcť, aby neumýval dlášku svojou vlastnou tvárou. Alebo že sa cíti byť vinný z toho, že nezobudil dnes ráno svojich susedov. Prečo to vravím je, že chcem poukázať na paradox zmeny. A síce na to, že naša snaha niečo zmeniť častokrát stojí v ceste k tomu, aby sa niečo naozaj zmenilo. Pretože my nie sme blbí. Všetko, čo robíme a spôsob, akým uvažujeme, robíme preto, že nám to dáva zmysel. Asi rok dozadu som robil tréning pre jednu firmu, ktorý sa venoval obavám a stresu, a keď som sa ľudí spýtal, že koľkí by naozaj nechceli mať žiadne obavy, tak zo 16 ľudí zdvihlo ruku len 3. Pretože ostatní považovali obavy za niečo, čo je zodpovedné, za niečo, čo im pomáha vykonávať zodpovedne svoju prácu alebo plniť úlohu rodiča. Takže kým obavy vidím ako niečo, čo ma robí zodpovedným a funguje mi to, tak prečo by som to naozaj menil? To, že pri tom cítim stres, fajn, je to cena, ktorú za to sme ochotní platiť. Ale je toto, keď obávať sa je toto najlepšie, čo vieme, tak to budeme robiť. Takže práve keď sa snažíme niečo zmeniť na silou vôle, tak nás to stojí obrovské množstvo času, energie a mentálnej kapacity, ktorá je vynaložená na to, že jednak chcem niečo zmeniť, a zároveň vynaložená na kopec hodnotenia, ktoré potom o sebe máme. A hodnotíme to, že sa nám to ešte nepodarilo zmeniť. Takže hodnotíme samého seba. A práve to, že nám toto premýšľanie zaberá mentálnu kapacitu, tak vlastne tam nezostáva priestor na to, aby sme si uvedomili niečo nové, aby nám prišla nejaká nová myšlienka, aby sme si všimli, že možno obavy, možno je iný spôsob, ako byť zodpovedný, ako len obávať sa. Takže skúsi všimnúť, kedy v tvojom živote sa niečo zmenilo. Kedy si ty niečo zmenila bez toho, aby si sa o túto zmenu snažil. A daj mi vedieť do komentárov, k čomu si dospel. Ahoj.